Vítajte pri ďalšom videu. Dnes tu máme Starlink Mini a zakúpil som si k nemu aj silikónové odolné púzdro, aby sa mu nič nestalo, keďže Starlink nie je zrovna lacná záležitosť, ale tak oproti iným internetom je stále lacnejší satelitným, takže púzdro som si zakúpil na AliExpresse za približne 20 eur. Prišlo nám takto pekne zabalené. Pomôžem si a skúsime si ho rozbaliť. No. Čiže mali ho aj v čiernej a toto je konkrétne biela farba, ktorú som si zakúpil, keďže som chcel mať biely Starlink. No, skúsime si ho vložiť do neho. No. Potrebujeme teda k tomu obidve ruky. Takže takto približne je. Tu máme rúčku. A plus sme tu mali ešte v balení aj háčiky, čiže môžeme si ho niekde háčikmi pripevniť a používať. Čiže má aj rúčku na prenos, drží, výkroj na teda stojan. Čiže keď niekam budeme chcieť ísť a padne nám, tak už by sa mu nemalo nič stať. No. Ďakujem za pozornosť. Prajem pekný deň.